Mongolský Altaj. Pohorie, rozprestierajúce sa na západe Mongolska, je jedným z posledných nedotknutých kútov našej planéty. Jeho drsné vrcholky, nekonečné stepy a krehká rovnováha života nomádov lákajú dobrodruhov, ktorí hľadajú autentický zážitok a spojenie s prírodou. Cesta do mongolského Altaja sa začína letom do Ulaanbaataru, hlavného mesta Mongolska. Odtiaľ nasleduje vnútroštátny let do Elgy, centra provincie Bajan-Elgy, kde žije prevažne kazašská menšina. Už na letisku Elgy cítiť inú atmosféru. Vzduch je chladnejší a krajina drsnejšia. Z Elgy vyrážame terénnym autom smerom k osade Altancuk pod masívom Cambagarao Uls v srdci mongolského Altaja. Väčšina ciest v Mongolsku je neskutočne zlá. Zväčša bez asfaltu, sú to len vyjazdené trasy v krajine, ktoré sa menia podľa aktuálnych podmienok. Cestou brodíme niekoľko riek. Po poslednom brodení jedno z aut zastavuje a motor odmieta znovu naštartovať. Šoféra to ale nezaskočí a hneď sa dáva do oprav. Naša porucha vôbec neodradila miestnych na osobnom aute, ktorí sa pokúšajú o brodenie s výsledkom, ktorý každý až na šoféra toho auta očakáva. Po úspešnej oprave auta sme znova na ceste. Po pár hodinách zaujímavej, ale nie moc komfortnej jazdy prichádzame do osady Altancuk, kde žijú počas leta v jurtách celé rodiny spolu so svojimi stádami jakov, koní a kôz. Ďalej už pokračujeme bez aut. Vyložíme si batohy na ramená a vydávame sa popri rieke do doliny, ktorá nás zavedie na miesto nášho plánovaného tábora. Ďalej už len po svojich. Sprevádza nás miestny chlapec s koňom, ktorý nesie batoh jedného z členov našej výpravy.
za mnou je náš základný tábor, ktorý sa nám pre najbližšie 3 noci a dni stane našim dočasným domovom. Zajtra nás čaká výstup na tento vršok. Bude to zaujímavé. Druhý deň ráno nevyzerá počasie zrovna ideálne. Preto po malej porade výstup na vrchol odkladáme na ďalší deň a pre dnes volíme len trek v okolí k nedalekému ľadovcovému jazeru. Počasie sa začína zhoršovať a v diaľke vidíme blížiace sa závoje dažďa. Neďaleko od nás sa nachádzajú jurty miestnych pastierov a spoliehame sa na ich pohostinnosť a na to, že nás pred dažďom ukryjú. O chvíľu začína pršať a k jurtám prichádzame v husnúcom daždi. Našťastie sme sa nemýlili a dážď prečkávame v jurte s teplým čajom a pohostení. A v jaké výši by měla být? Co je zvykem? Abych ho neurazil, že je to málo nebo moc? Je rozhodně neurazí. Jo? Okay. Jako když jim dáš, kolik to je? Když jim dáme třeba každý 2000, 3000, prostě to je jako normální. Jo, okay. Žijou ve vysokých částkách. Jo. No tak to je, jo. Já jsem si teď ocenil v Tadžiku, že tam opravdu odmítali, tak se mě vzali. Fakt jo? To bylo fakt neuvěřitelné, jsem mi takhle umíchal, prostě dáma doběhla mě prostě. Já si rád co? Nech ti to ísť. Po daždi sa lúčime s našimi hostiteľmi a s vďačností im darujeme nejakú tú finančnú hotovosť. V jurte sa nám podarilo vysušiť naše veci a vydávame sa na cestu do tábora, aby sme to stihli i predtým, než začne znova pršať. Ďalší deň ráno je počasie úplne odlišné ako to predošlé. Vyzerá to na krásny deň a nič nám nebráni v pokuse o výstup na najvyšší vrch pohoria Sas Ula, vysoký 4208 metrov. Výstup začína strmým stúpaním po trávnatých svahoch, na ktorých sa pasú stáda koní. Pomaly stúpame
k vrcholu. Počasie zatiaľ nádherné. Je to tu krásne. Za poslednými vysokohorskými lúkami sa dostávame na súťový svah s voľnými kameňmi, ktoré sťažujú výstup. V diaľke je vidieť stádo divokých oviec, ktoré sa po kameňoch pohybujú s omnoho väčšou ľadnosťou než my. Dorazili sme k ľadovcu. Ešte predtým, než sa naň vydáme, si oblečieme horlezecké úväzy pre prípad, že by sme sa museli istiť a na nohy si nasadíme mačky. Pomaličky stúpame ľadovcom. Ľadovec je pekný, súvislý, bez prasklín, ide sa super. Počasie parádne, slnko svieti, skoro nefúka. Zatiaľ ideálne počasie. K vrcholu je to ešte možno nejakú hodinku. No, dajme tomu 2. Tesne pred cieľom sa vrchol halí do hustej oblačnosti, z ktorej začína snežiť a dohľadnosť klesá na pár metrov. Vrchol nachádzame iba pomocou údajov z GPS. GPS-ka hlásí 4216. Tady, Petku. Čestný člen Tatran Havířov. Dole budeme slavit. Vrchol. Výhľady nádherné. No musíte mi to veriť, že som na vrchole. Ale vyššie to už nejde. Ďalší deň Mongolsko-Maltaj. Včera sa takmer všetkým podaril výstup na náš prvý vrchol. Až na to vrcholové počasie to vyšlo naozaj nádherne. Počasie celkom fajn, vrch krásny, vyšlo sa super. No po návrate do tábora nás čakalo nepríjemné prekvapenie. Náš tábor totiž navštívila skupina kráv, ktoré sa tu voľne túlajú. A podarilo sa im niekoľko stanov poškodiť a jeden úplne zničiť. A keďže nie sme ešte ani v polovici, tak je to dosť závažný problém. Našťastie dnes nás čaká cesta späť k autám, ktoré nás odvezú
do mesta Chout, kde si dáme jeden deň odpočinok a pokúsime sa to nejak vyriešiť. Po jednodňovom odpočinku v meste Chout a nevyhnutnej oprave stanov množstvom lepiacej pásky znovu vyrážame do hôr. Tentokrát do pória Mont Kharkhan-Uls, kde máme v pláne výstup na druhý najvyšší vrch Mongolska. Cesta bola spočiatku asfaltová, ale neskôr ju vystriedalo niečo, čo len ťažko nazvať cestou. Naša rýchlosť jazdy len zriedka kedy prekročí 10 km za hodinu. Cesta nie je ani zakreslená v mape a tá, ktorá v nej je, neexistuje. Po dvakrát dlhšie trvajúcej ceste, než sme počítali, prichádzame až večer k miestu, kde autá končia a nebudú už ďalej pokračovať. K plánovanému táboru nám však chýba ešte približne 6 km. Nezostáva nám nič iné, než vziať batohy a do tábora dôjsť pešo, pokiaľ možno ešte za svetla. Včera sme do tábora dorazili pred zotmením, rýchlo sme postavili stany a snažili sa trochu odpočinúť, lebo dnes nás čaká výstup na najvyšší vrch pohoria Mont Kharkhan-Uls, vysoký 4362 metrov. Záverečnú časť výstupu tvorí strmý svah, pokrytý tvrdým ľadom. Pre
Preto bolo potrebné trasu zaistiť pomocou ľadovcových skrutiek a fixného lana. Jo, nedržíme na něm ničem, že jo? Tak, supy odlétají, zjistili, že z nás nic nebude, tamhle dole. Něco mi říká, že začíná posněhávat. Ale je to lepšie než minulé. No jo. Vítaj. Nečakaný záver. Lepší čas než minule. Tam asi nepůjdem, ne? Mužíku. Druhý najvyšší vrch Mongolska. Záver trošku ťažší, než som predpokladal, ale o to zaujímavejší. Výstupe na vrchol nás čaká ešte dlhý prechod po hrebení a výstup na susedný, o niečo nižší vrchol, vysoký 4107 metrov. Druhý vrchol za jeden deň. Teraz už len dole. Po včerajšom náročnom dni a zajtrajším návratom do civilizácie prednes volíme len jednoduchšiu túru k sústave ľadovcových jazier, ktoré sme videli včera počas výstupu na vrchol.
Opúšťam Altaj. Cestou sa snažím dívať okolo seba, aby som si čo najviac z týchto obrazov dobre vril do pamäti, lebo si uvedomujem, že odchádzam a opúšťam túto nádhernú časť sveta. Mongolský Altaj mi ukázal, že v uponáhľanom, modernom svete je stále možné nájsť miesta, kde čas plynie pomalšie a kde príroda a človek dokážu spolu nažívať v tichej rovnováhe.